We are here at the event Avrisol Integra Spot. The idea behind our meeting is integration, under the motto, let's integrate. We are bringing together expert knowledge, practical experience and positive vibe. Today, with our authorized partner, SR Solar, we will talk about our uniquely designed and technologically advanced carport Avrisol Integra. Curious how it went? Let's find out. Dobrý deň, moje meno je Rastislav Ondrejka, som spolumajiteľom firmy SR Solar SK, ktorá sa už viac ako 14 rokov zaoberá fotovoltickými inštaláciami a obnoviteľnými zdrojmi na trhu, hlavne na Slovensku, ale niekoľko inštalácií máme za sebou aj v Poľsku. Máme za sebou viac ako 1600 inštalácií, rezidenčných, ale aj komerčných. Keďže sme zistili, že na trhu, nielen slovenskom, je také vzduchoprázdno, tak sme sa rozhodli, že budeme inštalovať aj carporty. Hľadali sme veľmi dlho, rozhodli sme sa pre firmu Avri z Poľska, pretože nás oslovil dizajn tohto produktu a jeho komplexnosť, pretože sa dá inštalovať pre malé rezidenčné inštalácie, ale aj veľké parkoviská, hotely, rôzne iné budovy komerčného druhu. Máme 28.5.2024 a rozhodli sme sa, keďže je takýto pekný deň, so spoločnosťou Avri urobiť stretnutie a predstavenie tohto carportu alebo tohto segmentu fotovoltického na trhu. Podczas szkolenia uczestnicy mogli poznać zalety naszego carportu, sposób montażu, jego wytrzymałość na warunki atmosferyczne, a także sposób projektowania. To, co najbardziej zwróciło uwagę naszych gości, to stabilność konstrukcji, która dzięki zastosowaniu stali konstrukcyjnej S355, powłoce ocynkowej oraz malowaniu proszkowemu jest czymś wyjątkowym i niespotykanym do tej pory na rynku. As the manufacturer and the producer same time of the Avri carport solutions, we found more beneficial to use such a solutions, especially in the conditions where there is a limited space for use for the traditional PV installations and many more. Myslím si, že je jeden z najlepších na trhu a dúfajme, že naša spolupráca s spoločnosťou Avri bude úspešná a pre obidve strany produktívna.